Teda poviem ti, ty si to zahral fantasticky. Niečo ako Segal a Schwarzenegger dokopy, ale lepšie. Tak viete, to sú tie herecké vlohy. I'll be black. Výborne. Inak presne takýto typ teraz hľadá Spielberg. Daj mi tvoje telefónne číslo. Štefan, Spielberg. Točí na Barandove. Ja to prezistím a ty mi presne o 5 minút cinkni. O 5 minút. Na mňa sa môžete spoľahnúť. Nehnevám sa na vás. Ak nechcete hrať v mojom filme, vaša chyba. A? To by ste museli nejaký film točiť. No, pred chvíľou som dokončil jednu peknú akčnú scénu. To bude bomba. A o svoju postavu sa nemusíte báť, už mám nového záujemcu. Koho? Ale vám by sa to hodilo viac. Pardon. Aha, vidíte? Karel Roden. Ale ja som lepší. Tak. Kájo, ahoj. No, vyzerá to, že to klapne. Vážne? Samozrejme. Scenár ti pošlem neskôr, ale tak pochop toto. To nemôže hrať hocikto. Viete čo, počkajte s tým. Vážne? Moment, Kájo. Vyzerá, že tu nastávajú nejaké zmeny. Pochop, o túto rolu je strašne veľký záujem. Ale ja som fakt dobrý. Sám ste hovorili, ako Arnold Segal. Aj, svaly mám veľké. Len to nie je vidno. Hej, áno, ale ja som to už sľúbil jednému môjmu veľmi dobrému priateľovi. No, ale ak to on odmietne, rola je tvoja, dobre? No tak čo? Toto je posledná šanca. Inak to dávam Rodenovi. Dajte mu to. Rola je jeho. Ja to myslím vážne. Nech sa páči. Nežartujem. Viete čo? Poviem mu to sám. Je to vaše. Well,